Hej, idem už bez mikrofónu. No, takže čus ľudia, vítajte v mojom novom videu. A i teraz, toto je prvý diel zo série Diamantový barák. Tu plánujem kreatívne stavať rôzne slnečnice, vysvetlite mi toto. Kde tam vidíte slnko? Slnko je vzadu tam. Už tam za horami. Otočte sa. A všetky sú tam naklonené. Všetky sú... Aha. A toto je ďalší. Takže tu je cherry s bajom. Tam je les zmiešaný. Tam je rieka takto. Piesok, púšť. A tu je... Aj tam je už púšť. No tak je, tam je oceán. Je to proste všetko, čo potrebujeme. Tak aj preto som si tu vybral možno takú dobrú destináciu. A tu dokola budem stavať tieto veci. No konečne sú dobre naklonené. Budem stavať dedinu. A tak dúfam, že ešte mi môžete dávať vysypy. Takto. Tu je moja sestra, keď budeme spolu hrať, tak ona bude hore, možno budeme bývať spolu a ona má tu posile, žalúzie, teda to sú iba dvere, neviem jak sa to volá, mini dverierka, lebo žalúzie zatiaľ do Minecraftu nepridali, čo je škoda, čo by mohli, tunak takto. A toto je dom, ktorý som stavoval ešte ako malý, som sa hrával, že som neplač, čo je na svete. A musíte mi dať všetci odber. Nie, nedávajte. A tak, to mám PC. A ešte viete, čo je najlepšie? Ja keď budem aj hrávať s mojou sestrou, tak budem v survivali. Ale ja ju pošlem niekde preč. Toto si dám cestu. Zaviem. Dole. A tu to není vôbec niečo také zvláštne. Ani toto. Ešte ma napadne. Vôbec tu dole nie sú enchantované jablka. No vôbec nie sú enderperly. A nejaké hlavičky. Ani to. No tam iba tieto príbezky sú tu len. A to zase rozbijem. Tunak. A ešte možno aj dozadu urobím nejakú cestu. A to mohol vyjsť. To až nepozorovanie. Fyzicky nepozorovanie. A to zase tam iba s tými jednými dverami. Tie jedné dvere nie sú len na to. Sú na to obidvoje dvere. Teraz kto je tu? To proste všelijako vyriadené. Tunak sú nejaké veci, tunak je nejaká jaskyňa, ktorá ide do väčšej jaskyne, predpokladám. Tunak je hora. A ešte aj s tou horou to súvisí, lebo aj tunak môžem urobiť takto nejaký ďalší tajný barák a ten bude aj s mojou sestrou, ktorý budem robiť. Nie v kreatíve, ona v Nie. Budeme... Tak to urobím sám. Budem robiť. Všetko si uvidíme. Hádam, teraz funguje. A dúfam, že sa vám moja tvorba páči. Lebo ak nie, tak mi tiež dajte odber. A čo ešte tak povedať? Napríklad, že tu by mohla byť nejaká priehrada. Takto by som to postavil. Chcela by som to nejak SpongeBob mi vysúšil zvyšok. Alebo opačne, že takto a tak bola priehrada a celé toto by bolo zo SpongeBobmi vysúšené. Alebo nižšie, alebo menšie. Alebo... No, všelijaké nápady mám. Je to tu všelijaké. Ešte by mohlo byť na tej hore, že by som urobil z koľaníc, alebo z najnovšej verzie môžeš urobiť aj lanovku na túto horu. By som mohol spraviť. Neviem, ako vy chcete. Vy ste moji šéfovia. Vy followery. A tu ešte by som to robil vyššie. A tam vyššie by som spravil vlajku.
Ešte možno, že tam popridávam do toto aj nejaké mody. A tak, všelijak. Mňa to baví proste. Takže dám si kreatív, či survival. No, spravené. Už mám survival. A idem. Idem zavolať moju sestru do hry. Tak a čus! Som späť a samozrejme, že nebudem robiť iba videá za survivali, budem robiť videá aj iba v kreatíve, veď toto má byť ako také iné. Že napríklad dedinu robím v kreatíve a budem na to natočiť iné videá zase v survivali. A tento dom možno prináša veľkú kariéru. Aj keď nie, ale ľudia, ja vám verím. Ľudia, ja vám verím, že niečo vymyslíte také dobré, že ja to natočím a vy mi dáte za to like na to video, takže všetko, čo chcete, aby som natočil ohľadom tohto domu, tak mi napíšte do komentárov. Alebo chcem mať veľa komentárov a dajte odber a like, dosiahnuť aspoň 1000 odberateľov. A za 1 000 000 odberateľov budem veľmi rád. Aj ja mám málo odberateľov. Tak dajte prosím vás odber a like, čus!